Alcatraz, rok 1962. Najslavnejšia väznica, do ktorej sú zatváraní najväčší kriminálnici storočia. Väznica, ktorá sa píši titulom Miesta, z ktorého niet úniku. Dokonalé miesto s dokonalým zabezpečením a prírodnou bariérou zo studených kilometrov rozbúreného mora. Iba blázon by sa pustil do úteku, keď šanca na zánik je takmer istá. Trojica väzňov bola rozhodnutá risknúť to a radšej skonať pri pokuse o útek, ako stráviť zvyšok života vo väzení. Sloboda bola pre nich až moc dôležitá. Toto je príbeh o najslávnejšom úteku z väznice. V tomto videu vám budem prezentovať ten najslávnejší útek z väzenia všetkých čias. Jedná sa samozrejme o väznicu Alcatraz a útek sa odohral v roku 1962, Spáchali ho traja muži, John Anglin, jeho brat Clarence a Frank Morris. Poďme ale pekne po porade a najprv si povieme niečo o tom, prečo bol Alcatraz tak dokonalým väzením. Alcatraz je názov ostrovu, na ktorom leží väznica v San Franciskom zálive v Kalifornii. Po vybudovaní v roku 1850 slúžil Alcatraz ako vojenská pevnosť a vojenský trestný tábor, Neskôr, v roku 1933, ako takmer dokonalá väznica. Dnes je Alcatraz prístupný verejnosti ako múzeum. Alcatraz fungovalo ako väzenie 29 rokov. Za ten čas v nej sedel aj tak slávny väzeň ako napríklad Al Capone. Väznica bola zatvorená z jednoduchého dôvodu. Náklady na jej údržbu boli privysoké. Cena na jedného väzňa za deň sa vyšplhala až na 10 dolárov, zatiaľ čo bežné väzenie si držali túto cenu okolo 3 dolárov. Ovláj jednoduchšie bolo postaviť väznicu na súši ako dopravovať personál, zásoby a materiál na údržbu pomory na ostrov. Dôležitá poznámka. Za 29 rokov nezaznamenala väznica jediný oficiálny úspešný pokus o útek. Aj pokus o útek trojice si oficiálne úrady nikdy neuznali, hoď veľa dôkazov naznačuje, že bol úspešný. Sice pokusov bolo plno, viac ako v bežných väzniciach, všetky skončili neúspešne alebo dokonca tragicky. Za celú existenciu sa tam pokúsilo o útek takmer 40 väzňov. Čím bol vlastne Alcatraz tak dobrým väzením? Prečo sa z neho nedalo újsť? Môže za to séria faktorov, ktoré dokonale vytvárajú takmer nemožnú spleť nepreniknutelnej bariéry. Prvý faktor je ten, že ste na ostrove. Je to relatívne malé územie, ktoré viete mať celé pod drobnohľadom. Stačí takticky rozmiestniť pozorovacie väže na pobreží a je takmer nemožné, aby boli väzni pri úteku nespozorovaní. Jediný spôsob je nepozornosť hliadky. Avšak na to väzeň pri úteku staviť nemôže. Druhý faktor je opäť to, že ste na ostrove. Na to, aby ste ušli, musíte prekonať niekoľko kilometrov studeného mora. Na to, aby ste dosiahli súš. Čo je opäť veľká otvorená plocha, na ktorej vás rýchlo niekto zbadá. Či nie je moc zložité vás s motorovými člnmi a svetlometmi dohnať a zadržať. Ďalší fakt. Nie je možné túto vzdialenosť preplávať. Preplávať niekoľko kilometrov je náročné, avšak voda je tam nesmierne studená. Jej teplota by vás podchladila skôr, ako by ste doplávali k brehu. Organizuje sa každoročný triatlon, kedy sa športovci snažia preplávať túto vzdialenosť. Avšak všetko je to kontrolované a väčšina z nich má na sebe neopren. Jeden z väzňov sa pokúsil za pomoci nafukovacích rukávikov doplávať až na breh. Avšak podchladil sa a bol neskutočne vyčerpaný, čo mu znemožnilo ďalší únik a bol v podstate na pobreží zadržaný. Fakt do mori ma privádza k ďalšiemu a tým sú silné prúdy. Prúdy v San Franciskom zálive sú extrémne silné. Plavca stiahnu pod vodu či odplavia ďalej od brehu na otvorené more. Vezni na uteku si z dostupných materiálov teda musia vybudovať plavidlo, ktoré by bolo s najväčšou pravdepodobnosťou vydané na milosť a nemilosť prúdov, studenej vody a vlnám. Alcatraz bol výnimočný ešte jednou vecou bol jediným väzením v tom čase na svete, kde tiekla zo sprch tepla a nie ľadová voda. Dôvod bol prostý, aby väzni neboli otužili. A teda v prípade úteku, aby vydržali menej v studenej vode, či aby dostali teplotný šok pri kontakte s ľadovou morskou vodou. Toto sú hlavné dôvody, prečo bol Alcatraz tak dokonalým väzením a prečo by bol tak dobrým väzením aj dnes. John William a Clarence Anglinovci sa narodili do rodiny 14 detí. Rodina sa živila sezónnym farmárčením. John a Clarence boli už ako deti neoddeliteľní. Svojich súrodencov ohromili ich plaveckými schopnosťami, kedy už ako malí dokázali preplávať veľkú vzdialenosť v jazere Michigan, a to v čase, keď v ňom ešte plával lat. S kriminálnou činnosťou začali ešte ako deti vo veku 13 rokov, ako tým začali vykrádať banky, benzínové pumpy a iné podniky. Vždy sa uistili, že v podniku nikto nie je, aby nikoho nezranili. Zbraň údajne použili iba raz a aj to iba hračkársku pri vykrádaní banky. Za vykradnutie Národnej banky v Alabame dostali obaja 25-ročné tresty a prešli si niekoľkými väznicami, z ktorých sa pokúšali ustavične utiecť. Naposledy z väznice v Atlante a preto boli presunutí do Alcatrazu. John v októbri a Clarence v januári. Frank Lee Morris Frank v 11 rokoch osyrel a od tej doby sa jeho život uberal kriminálnou sférou. Prvýkrát bol odsúdený už v 13 rokoch. Následne bol niekoľkokrát odsúdený a sedel v niekoľkých väzniciach, z ktorých sa mu z jednej aj podarilo utiecť IQ teste bol zaradený medzi 2% najinteligentnejšej populácie, pretože mu namerali až 133 bodov. 20. januára bol presunutý do Alcatrazu. Pri úteku pomáhal aj Alan West, ktorý v deň úteku zlyhal a zostal na ostrove, avšak skupinu nezradil. Alan sa narodil v New Yorku a počas života bol zatknutý viac ako 20 krát. Pri pokuse o útek z väzenia bol presunutý ako 28-ročný do Alcatrazu. Nikomu z nich neostalo meno. Pri vstupe do Alcatrazu bolo meno vymenené za číslo, ako napríklad AZ1485. Všetci štyria sa poznali z predchádzajúcich väzníc. Keď im pridelili celý hneď vedľa seba, vedeli, že je to osud a je čas na útek. Hneď za celami sa nachádzala nepoužívaná chodba na údržbu, a pod umývadlami na cele tam viedli vetracie otvory, ktoré sa im podarilo rozšíriť tak, aby sa tam zmestili. Pomocou vyradených pílových lisov z dielní, lyžíc z kuchyne a improvizovanej vrtačky, ktorú vyrobili z motora vysávača, ktorej hluk kryli Morisovou harmonikou počas každodennej hudobnej hodiny. Keď boli otvory na všetkých štyroch celách dosť veľké, aby sa nimi muži pretlačili, urobili si nad celami malú dielničku, kde vyrábali z prší plášťov a iných materiálov nafukovací čln, ich hlavný nástroj úteku. Použili viac ako 50 prší lepidlo z dielní, rôzne drevené časti, dokonca sa im podarilo zostrojiť žabu na dofúkovanie člnu aj na otvorenej vode, niekoľko pádiel a iné vychytávky. Švy ručne prešili a utesnili rozstaveným plastom. Pracovali na streche cieľ a museli byť takmer dokonale potichu, aby ich nikto nezačul. Čln stavali s niekoľkými úpravami podľa návodu, ktorý našiel Morris v časopise. Morris sa v časopisoch dočítal o ďalších vychytávkach ako modelovanie, ktoré potrebovali, aby zmiatli dozorcov. Keď muži pracovali, nastražili figuríny do postele, aby to vyzeralo, že spia, vyrobili umelé hlavy z mydla, zubnej pasty, prachu z betónu a toaletného papiera. V noci 11. júna roku 1996 prišiel deň úteku. Ellen mal však problém. Deň predtým upevnil mriežku s mesou prachu z betónu, ktorý zaschol a nedarilo sa mu odtrhnúť danú mrežu. Kým sa mu podarilo odstrániť mreže a opäť rozšíriť otvor, ostatní odišli bez neho. Ellen sa teda vrátil do cely a išiel spať. Vetracou šachtou sa trojica dostala až na strechu, kde museli odstrániť nity. Robilo to hluk a dokonca to počuli aj stráže. Avšak keď hluk ustal, nehľadali jeho zdroj. Následne museli prejsť do kuchyne a spustiť sa šachtou 15 metrov dlhou až na zem s celým výstrojom. Následne museli preliezť dva 3,5 metrové ploty s osnatými drátmi ostrými ako žiletky a pritom nepoškodiť čln. Potom sa pretiahli cez slepé miesto, kam nedosvietili reflektory a kam nevideli strážci so zbraniami. Keď sa dostali na pláž, nafúkli čln za pomoci harmoniky prerobenej na mech. Harmoniku ukradli inému väzňovi, Predpokladá sa, že okolo 10. hodiny večer sa dostali na otvorenú vodu s cieľom doplávať až na pevninu, známu ako Angel Island. Nasledovalo vyšetrovanie a mnoho rokov až dodnes, kedy prípad naberal stále väčšiu slávu a popularitu. Prebehlo niekoľko oficiálnych vyšetrovaní aj z FBI, ale aj od nadšencov. Občas sa objavili nové dôkazy, no dnes je oficiálny osud trojice neznámy, Máme len niekoľko dôkazov a vodítok, aký bol osud trojice po úteku. Inak sú dodnes hľadanými osobami a podľa oficiálnych úradov sú pravdepodobne mŕtvi. Avšak dôkazy naznačujú niečo iné. Alan West bol jediný, ktorému útek nevyšiel. Aktívne spolupracoval s vyšetrovateľmi a za odmenu mu nebol za pokus o útek udelený žiaden trest navyše. V podstate všetky informácie o plánoch skupiny po úteku mali od Elena. Útek bol odhalený až nasledujúce ráno. Kamufláž v podobe modelov hlav v posteli zafungovala veľmi dobre. Okamžite sa spustilo rozsiahle pátranie, ktorého sa zúčastnilo viacero oficiálnych úradov a organizácií. Pátranie trvalo 10 dní a prebiehalo na súši, na mori, ale aj letecky. Tri dní po úteku objavila jedna skupina igelitové vrecko, v ktorom bola peňaženka, niekoľko rodinných fotografií s adresami a peniazmi, ktoré patrili bratom Anglioncov. V ten istý deň o kúsok ďalej sa našlo veslo. 20 dní po úteku boli nájdené kúsky roztrhaného prší Boli to zrejme kusy člna. Nasledujúci deň vylovila loď z vody nafúknutú záchranu vestu z toho istého materiálu. Podľa záverečnej správy FBI sa nenašli žiadne iné fyzické dôkazy. FBI od začiatku tvrdila a dodnes aj najpravdepodobnejšie predpokladá, že muži sa utopili. Opiera sa o jeden jediný dôkaz. A to taký, že muži by na mieste nenechali svoje osobné veci, teda peňaženku. Vôbec neberú do úvahy napríklad to, že to mohli stratiť, či v boji o život pri podchladení to skrátka nebola priorita. Mesiac po uteku uvidela norská loď SS Norefiel, 28 km od mosta Golden Gate, plávajúce telo. Nevyzdvihli ho. Patológovia sa neraz vyjadrili, že pravdepodobnosť, aby telo plávalo nad hladinou, po mesiaci je takmer nemožné. Ellen vypovedal, že muži mali zámer dostať sa na Angel Island a odtiaľ ďalej ukradnúť auto a utiecť. FBI nezaznamenala žiadnu krádež auta a hoď pripustili, že by sa mohli traja muži dostať na pevninu, Najpravdepodobnejšia možnosť je, že tak neučinili, ale že sa behom cesty skrátka utopili. Na základe toho, že nebolo odsudzené auto a že na brehu sa našli osobné veci mužov a nenašiel sa žiaden čln, policia a FBI usúdili, že muži sú mŕtvi. Avšak časom sa veci poriadne skomplikovali. A ukázalo sa, že FBI sa prerátala a poriadne odflákla svoju prácu. Práve sa dívate údajne na fotografiu Johna a Clarencea Angliových z roku 1975. Podľa informácií sa im podarilo usadiť v Brazílii. Ale ako je to možné, keď podľa polície a FBI im útek nevyšiel? Behom rokov sa niekoľkokrát ukázalo, že polícia zrejme až tak horlivo po mužoch nepátrala. Deň po úteku trojice zazvonil právničke Meg Govenovej telefón. Muž povedal, že sa volá John Anglin a požadoval stretnutie s kanceláriou Marshallov. Keď McGovenova odmietla, muž položil. Robert Cheky, policajný dôstojník povedal, že v noci úteku hliadkoval na moste Golden Gate a okolo jednej ráno videl neznámy čln preplávať pod mostom. FBI z neznámeho dôvodu odmietla prijať toto tvrdenie. Najzaujímavejšie dve udalosti sa vyjasnili veľmi rýchlo. Ukázalo sa, že nafukovací čln bol nájdený. A bol nájdený na mieste, ktoré opísal Ellen na Angel Islande. Tak ako plánovala trojica pri úteku. Ako je vôbec možné, že si ho policia nevšimla? To jediné zostáva záhadou. Absolutná neschopnosť a odflaknutosť policie pri všetkých stopách a výpovedí Elena. Vyšlo na povrch dokonca aj to, že v okolí predsa len nejaké to auto zmizlo, a to modrý Chevrolet, ktorý sa objavoval a spájal s trojicou podozrivých mužov ešte niekoľkokrát. Bo auto bolo nahlásené ako odsudzené. Ako je teda možné, že oficiálne stanovisko FBI bolo, že žiadne auto nezmizlo? Ďalšia záhada. Jeden z väzňov Alcatrazu o pár rokov neskôr vypovedal o tom, aký bol plán trojice. Údajne im občas pomáhal so zháňaním zásob a jeho tvrdenie podporuje to Alanovo. Ďalší muž na smrteľnej posteli nadiktoval priznanie, v ktorom tvrdil, že trojicu s kamarátom vyzdvihli na brehu a preniesli ich do sietlu. Muž menom Bud Morris tvrdil, že je bratrancom Franka Morisa. Povedal, že pred útekom bol niekoľkokrát zaviesť obálku plnú peňazí do väznice strážcom. Zrejme ako úplatky a finančná zásoba pre útečencov. Údajne Franka aj stretol osobne, Tohto údajného stretnutia sa zúčastnila aj jeho 9-ročná dcéra, ktorá si toto stretnutie pamätala. Populárny seriál Midbusters alebo Burači mýtov v jednej zo svojich epizód zostrojil repliku člnu z rovnakých materiálov a plavili sa na ňom z Alcatrazu na plánovanú destináciu Trojice. Tento pokus dopadol úspešne a bolo potvrdené, že tento útek bol možný. Teraz sa dostávame k samotnej fotografii z roku 1975. Rodina Angliovcov po rokoch ukázala listy a pohľadnice, ktoré dostávali od bratov. Rukopis bol potvrdený. Rodinný priateľ Fred Brizy ich bol údajne navštíviť v Rio de Janeiro, kde mali muži vo vlastníctve farmu. Tam vyfotografoval aj túto fotografiu. Niekoľko moderných štúdií a profesionálov sa prikláňajú k tomu, že to podľa identifikácie tváre skutočne sú bratia Angliovci. Ich matka dostávala pravidelne kvety a kartičky. Výrečnosť rodiny Englinovcov sa utíšila, keď boli upozornení, že bratia môžu byť stále zatknutí, a to aj v Brazílii, pretože ich prípad zostáva otvoreným prípadom Interpolu. V roku 2018 FBI priznala, že v roku 2013 dostali dopis, ktorého autorom bol údajne John Englin, ktorý v liste píše, že Frank Morris zomrel v roku 2008 a je pochovaný v Alexandrii pod iným menom. Clarence zomrel v roku 2011. John v liste uvádza, že má rakovinu a navrhol, že sa vráti do štátov, ak mu úrady slúbia, že vo vezení nestraví dlhšie ako rok a poskytnú mu lekárskú starostlivosť a liečenie. V roku 2019 investigatívny novinár potvrdil mnohé z kľúčových dôkazov, ako aj svedectvá, kedy bol jeden muž vyštvaný z dialničného odpočívadla troma mužmi v vondrom Chevrolete. A ako trojica mužov v rovnakom aute mala snahu o prenájom domu v lese, ale aj plno ďalších informácií. Molis ale aj bratia boli dosť inteligentní a vedeli čo robia. Zanechať svoje osobné veci na mieste, či zničiť a roztrhať čln, aby to pôsobilo, že sa utopili a odradili tak pátračov v pátraní je veľmi logické. Ak to napadlo mňa, či iných napadlo by to aj ich. Ellen, ktorý vypovedal, mohol dobrovoľne či nedobrovoľne vyšetrovateľov zavádzať a odlákať tak ich pozornosť, veď predsa spolupracoval. Príde mi naozaj divné, že by deň pred plánovaným útekom utesnil diery v únikovej šachte zo svojej cely tak precízne, že by pritavil mreže a zmenšil otvor na únik. To je skutočne podozrivé. Útek znie možno veľmi fascinujúco, ale musíme si uvedomiť, že to boli traje chlapí, na nafukovacom člne so záchrannými vestami, ktorí museli preplávať z jedného ostrova na druhý. Až tak nemožné to skutočne není. Ak sa im podarilo utieť z väznice a dostať na breh Alcatrazu, preplávať tú vzdialenosť bolo v podstate to najmenej. Jediné, čo to môže ovlivniť, boli prúdy a zlé počasie a o počasí vieme, že v tú noc bolo relatívne kľudné. Počas rokov sa odhaluje a odhalilo mnoho dôkazov, ktoré podľa môjho názoru stále jasnejšie ukazujú, že Englinovci a Morris útek pravdepodobne prežili. A čo viac, že FBI mala zámer nenájsť a nezadržať ich, alebo to pre nich skrátka nebolo až tak dôležité. V podstate trojici aj fandím. Nikto z nich nebol zabijakom, a ak sa im podarilo uniknúť z neuniknutelnej väznice, klobúk dole. Aký je váš názor? Podarilo sa im újsť a žili niekde spokojne až do smrti? Alebo sa pri pokuse o útek skrátka utopili? A myslíte si, že je to správne? Alebo mali byť lapení a potrestaní? Svoj názor mi napíšte dole do komentáru. To je pre toto video všetko. Pomôžte tomuto kanálu rásť, video sdielajte, Prihláste sa na odber alebo zanechajte like či komentár. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Ahojte!